Územná samozpráva www.cenaštátu.sk Keď sa povie štát, tak ľudia si obyčajne predstavia prezidenta, vládu, parlament, štátne úrady, ale pritom sa často zabúda na to, že tieto inštitúcie sú vrcholom ľadovca v správe veci verejných. Sice majú najrosiahlejšie právomoci, v skutočnosti stoja na ramenách menších celkov. Tými sú obce a vyššie územné celky. Tie samostatne spravujú svoje záležitosti, majú ústavou dané právo samozprávy. Pojem obec má koreň vo význame to, čo je okolo, spoločné územie, ktoré sa dá obísť. Obec tak predstavuje nástroj, inštitúciu na zabezpečovanie základných potrieb jej obyvateľov, prípadne rieši ich spory a konflikty. Zároveň predstavitelia obce zastupujú jej občanov pri jednaní so štátnou mocou alebo súkromnými firmami. Obec je právnickou osobou podobne ako firma, ktorá hospodári s majetkom a má vlastné príjmy a výdavky. Predstaviteľmi obce sú starosta a miestne zastupiteľstvo, ktoré si volia obyvateľia obcí. Slovenská republika je ďalej z pohľadu samozprávy rozdelená na 8 krajov, vyšších územných celkov a aj tu si jej obyvateľia volia zastupiteľstvo krajov a jeho predsedu. Osobitným rozdelením republiky je delenie na okresy. Ide však o administratívne delenie z pohľadu štátu. Predstaviteľov okresov, to je prednostov okresných úradov, si občania nevolia, ale sú dosadzovaní vládnymi stranami. Okresné úrady tak predstavujú predlženú ruku štátnej správy, nie samozprávy. Na Slovensku je 72 okresných úradov, pričom okresov je 79. Pozrime sa bližšie na obce. Počet obcí dosahuje 2890, a ak za obce považujeme aj mestské časti Bratislavy a Košíc, tak sa dostaneme k číslu 2927. Na Slovensku je veľké množstvo malých obcí. Vidíme, že 85% obcí má menej ako 2000 obyvateľov a žije v nich necelá tretina obyvateľov Slovenska. Najmenšia obec, obec Príkra, má 7 obyvateľov. Na druhú stranu je len 135 obcí a miest s viac ako 5000 obyvateľmi, ale žije v nich takmer 3 milióny obyvateľov. Ak sa pozrieme na jednotlivé kraje, tak vidíme, že v Prešovskom kraji je ďaleko najviac obcí, v porovnaní s Trnavským krajom je to takmer trojnásobne viac. Na Slovensku je 140 miest. Aký je rozdiel medzi mestom a obcov? O tom, či je obec mestom, rozhoduje parlament, teda poslanci. Obec by mala mať aspoň 5000 obyvateľov, no nemusí, ale zároveň plní funkciu spoločného centra záujmov. To znamená, že spája okolité obce a sídlia v tejto obci úrady, kam dochádzajú obyvatelia za službami z ostatných obcí. Financovanie obcí je postavené predovšetkým na dani z príjmov fyzickej osoby. Územná samozpráva je príjemcom tejto dane, to znamená, neurčuje jej sadzbu ale celý výnos končí v jej pokladnici a rozdeľuje sa v pomere 70% pre obce a 30% pre vyššie územné celky. Toto je rozpočet jedného menšieho mesta, v ktorom dominuje práve táto daň. Druhou dôležitou položkou rozpočtu obce sú dane za špecifické služby. Sem patria napríklad poplatky za komunálne odpady, poplatky za nevýherné hracie prístroje, užívanie verejného priestranstva ale aj poplatky za psa či poplatok za ubytovanie, ktoré platia turisti pri prenocovaní na území obce. Ďalšou dôležitou súčasťou rozpočtu obce sú príjmy z dane z nehnuteľností. Tu má obec možnosť určovať výšku jej sadzby, pričom rozlišuje fyzické osoby a podnikateľov. Z celkového pohľadu na rozpočet obcí vidíme, že po daní z príjmov je druhou najdôležitejšou položkou transfery a granty v rámci verejnej správy. Je to preto, že obce vykonávajú množstvo funkcií, ktoré im ukladá štát a štát ich pomocou transferov financuje. Pohľad na celkové príjmy ukazuje, že príjmy obcí v prepočte na obyvateľa dosahujú 845 eur ročne. Mesačne teda sumou 70 eur prispieva každý občan na ich chod. Aké sú povinnosti, respektíve kompetencie obcí? Ich vlastné kompetencie to je to, o čom sami rozhodujú a sami si spravujú, je napríklad výstavba a udržba miestných komunikácií, ďalej nakladanie s odpadmi či zabezpečovanie verejného poriadku v obci. Obce tiež zriadujú škôlky, môžu zriadovať umelecké školy, centrá voľného času a poskytujú niektoré sociálne služby. Prenesené úlohy, ktoré od obci požaduje štát, sú najmä zriadovanie a prevádzka základných škôl, vedenie matriky, funkcie stavebného úradu. Ak sa pozrieme na vyššie územné celky, alebo regióny, tak medzi nimi vidíme celkom významné rozdiely. Výrazný rozdiel je v počte obyvateľov. Prešovský kraj má o polovicu obyvateľov viacej ako Trnavský kraj. Aj rozlohou dominuje práve Prešovský kraj, ktorý je dvojnásobne veľký v porovnaní s Trenčianským krajom. Počet obyvateľov nad 62 rokov alebo počet stredoškolákov sú dôležité premenné pre rozdeľovanie dane z príjmov fyzických osôb, z ktorej sú tieto kraje financované. Na príklade rozpočtu jedného kraja, ktorý má celkové bežné príjmy necelých 200 miliónov eur, vidíme, že viac ako polovicu predstavuje práve príjem z tejto dane. Menšiu časť predstavujú granty a transfery a ostatné nedaňové príjmy, najmä z predaja krajmi poskytovaných služieb. V celkových výdavkoch všetkých krajov predstavujú transfery tretinu príjmov, dominuje daň z príjmu fyzických osôb. Finančné operácie sú prijaté úvery a zostatky na účte z predchádzajúcich rokov. Cena vyššieho územného celku na jedného obyvateľa ročne dosahuje 293 eur, teda zhruba tretinu z ceny obce na obyvateľa. Na tejto tabuľke vidíme rozdelenie danes príjmov. Prešovský kraj z získáva získava najviac, o polovicu viac ako napríklad Trnavský kraj. Kompetencie krajov sú podobné tým obecným. Pričom kraje majú prenesenú kompetenciu zriadovať a regulovať stredné školy, samozprávne môžu tiež zriadovať umelecké školy či internáty. Kraje sú zodpovedné za cesty 2 a tretej triedy, teda cesty, ktoré spájajú obce a mestá a organizujú autobusovú dopravu zľavy pre cestujúcich, takisto pôsobia v oblasti zdravotníctva, kde môžu zriadovať polikliniku či nemocnice sú zriadovateľmi domov sociálnej starostlivosti či zariadení núdzového bývania. Pozrime sa na to, aké konkrétne výdavky majú obce. Pohľad na vesmír verejných výdavkov, v ktorom výdavky obcí očistujeme o transfery zo štátneho rozpočtu, ukazuje, že obce najviac prostriedkov použijú na materské školy a výstavu a prevádzku základných škôl. Dôležitým výdavkom je bývanie a občianská vybavenosť. Správa obcí je samostatne najväčšou položkou v rozpočtu a tá okrem toho, že obsahuje platy za poslancov mestských zastupiteľstiev a starostu, obsahuje predovšetkým náklady na služby, ktoré obce poskytujú, či výdavky na dlh. Vidíme, že mzdy, odmeny a poistné v rozpočtoch obcí predstavuje dominantnú položku, ďalej je to nákup tovarov a služieb, ktorými občas zabezpečujú výkon jednotlivých služieb, ako je napríklad zvoz odpadu. Ak sa pozrieme na vyššie územné celky vo vesmíre verejných výdavkov, tak vidíme, že doprava predstavuje najdôležitejšiu položku v ich rozpočte. Ďalej je to zriadovanie a prevádzka stredných škôl. Poslednou dôležitou položkou sú sociálne služby, pretože vyššie územné celky sú zriadovateľmi mnohých zariadení poskytujúcich práve sociálne služby. Správa krajov neobsahuje len odmeny predsedu alebo členov zastupiteľstva, ale takisto výkon základných funkcií úradu alebo základných služieb pre občanov. Mnohé z nich vykonávajú rozpočtové príspevkové alebo neverejné inštitúcie, ktoré kraje spolufinancujú transfermi. Aj v rozpočte krajov dominujú výdavky na mzdy, predstavujú tretinu ich výdavkov. Vyššie územné celky, respektíve územná samozpráva ako taká, je významným zamestnávateľom na Slovensku, keď zamestnáva takmer 190 tisíc ľudí. Pozrime sa teraz na to, či obce a vyššie územné celky hospodária zo stratov vytvárajú dlh alebo hospodária zodpovedne. Podľa zákona existujú tri pravidlá hospodárenia územnej samozprávy. Ich záväzky po splatnosti by nemali presiahnuť 15 bežných príjmov, celková výška dlhu by nemala presiahnuť 60 bežných príjmov a suma splátok úverov by nemala presiahnuť 25 bežných príjmov. Pre porovnanie, tieto kritéria sú o mnoho prísnejšie ako tie, ktoré musí v súvislosti s verejným dlhom plniť Slovensko vo vzťahu k eurozóne. Slovenský dlh predstavuje viac ako 100 ročných príjmov štátu. Ešte upresníme, že do celkového verejného dlhu sa započítava aj dlh samozprávy. Ak sa pozrieme na výsledky hospodárenia obcí a miest, ktoré sú rozdelené podľa jednotlivých krajov za rok 2017, tak vidíme, že obce ako celok hospodárili s prebytkom. Tento prebytok dosahuje viac ako 3% celkových príjmov. To znamená, že obce by mohli mať vyššie výdavky, ale tiež to znamená, že nevytvorili dodatočný dlh, ktorý by zhoršoval celkovú pozíciu Slovenska. Môžeme sa pozrieť na hospodárenie jednej konkrétnej obce v Žilinskom kraji, kde vidíme, že dlh dosahuje 676 000 eur, čo je v prepočte na obyvateľa 87 eur. Splnené sú zároveň všetky požadované limity na dlh a ak by obec neplnila tieto limity, tak môže byť pokutovaná. Prehľad hospodárenia každej obce Slovenska nájdete napríklad na stránke www.rozpočet.sk. Pohľad na hospodárenie samozprávnych krajov ukazuje, že ich prebytok v pomere k príjmom je ešte vyšší a ak by sme výdavky očistili o finančné operácie, to sú splátky úverov, tak prebytok dosahuje takmer 9 výdavkov. Zdá sa teda, že kraje by mohli vydávať viac, že nevyužívajú všetky prostriedky, ktoré majú momentálne k dispozícii. Na stránke www.hospodárenie.com.sk si môžete ľahko porovnať vaše konkrétne mesto podľa piatich parametrov, ktoré určujú zložky finančného zdravia. A jednoduchým ratingovým spôsobom si môžete porovnať napríklad mesto s najhoršími výsledkami, ktorým bola v roku 2017 Mijava, s mestom s najlepšími výsledkami v hodnotení finančného zdravia, ktorým bolo nové mesto nad váhom. Týmto istým spôsobom sa dajú porovnať aj vyššie územné celky. Košický vyšší územný celok nehospodáril tak zodpovedne, pokiaľ ide o zadlženie, ako napríklad Nitrianský kraj, ktorý hospodáril s relatívne nízkym zadlžením. Vráťme sa záverom ešte k štatistike počtu obcí, pretože rozdrobenosť územnej samozprávy sa prejavuje v efektivite použitia vzácných zdrojov. Máme príliš veľa obcí? Pozrime sa na toto porovnanie. V Írsku je 31 starostov na 4,7 milióna obyvateľov, zatiaľ čo na Slovensku je starostov 2910 na 5,4 milióna obyvateľov. Ak sa pozrieme aj na ďalšie medzinárodné porovnanie, ktoré porovnáva počet starostov na 100 000 obyvateľov, vidíme, že Slovensko spolu s Francúzskom a Českou republikou tvoria pomyselnú veľkú trojku, kde je ich veľmi vysoký počet. Priemer Európskej únie je trojnásobne nižší oproti Slovensku. Napríklad Polsko má 7 starostov na 100 000 obyvateľov. Pritom každý, kto už Polsku bol vie že je tam rovnaká hustota malých obcí ako na Slovensku. Došlo tam totiž k procesu municipalizácie, čo je spájanie administratívnych funkcií obcí do väčších celkov. Nejde teda o rušenie alebo násilné zlučovanie obcí. Tie akurát spoločne zabezpečujú služby a je to výhodné práve kvôli tomu, že tam, kde je väčší počet ľudí, tak tam sa jednoduchším spôsobom vykonávajú aj financujú dôležité služby. Len pre ilustráciu, na Slovensku má aj najmenšia obec v podstate úplne rovnaké povinnosti ako okresné mesto. Municipalizácia by aj Slovensku prospela, lebo veľa starostov a zastupiteľstiev znamená vysoké výdavky a problém s ich obsadením kvalitnými ľuďmi. Všetky informácie z tohto videa a ďalšie doplňujúce informácie nájdete na portáli www.cenaštátu.sk. Na tejto stránke sa môžete zaregistrovať na odber newslettera, v ktorom pravidelne zasielame odkazy na zaujímavé texty, videá a fakty zo sveta verejných financií.